Chceš mať navrhnutú kuchyňu ako od dizajnéra? Tak dnes ti to umožním. Nachádzame sa v štúdiu IT Taliansky nábytok s Maťkou Masiero, majiteľkou, a tá nám porozpráva a dá nám tipy, ako si naozaj zariadiť výborne kuchyňu, aby bola praktická, krásna a aby vám vydržala aspoň 10 rokov. Tak poďme na to. Moja prvá otázka, Maťka, na vás je, že čo sú také najväčšie trendy na rok 2026? No v prvom rade na rok 2026 je určená farba, ktorá bude biela. Určuje to Pantone, takže príde taký trend sviežosti, čistoty, niečoho, čo to už bolo. Super. Ďalším takým trendom sú možno kvalitné matné povrchy, ktoré neodrážajú svetlo, ktoré sú ľahko udržiavateľné. Vy ste aj prichystali si nejaké vzorky tých matných, tak si to môžeme kľudne aj ukázať. Takže úplnou novinkou v podstate sú tieto lakované povrchy. Áno. Lakovaný povrch neznamená, že musí byť lesklý. Ten lakovaný povrch môže byť matný, je nanášaný vo viacerých vrstvách na podkladovú dosku, ktorá drží svoju stabilitu. Čo je dôležité, je to veľmi odolný lak, neodráža svetlo, tým pádom na ňom nie je vidieť otlačky prstov, čo je veľmi dobré pri bezuchytových kuchyniach. A nie je tu viazanosť len toho, že musia byť vyhotovené tieto farby, ktoré vidíme v tomto vzorkovníku. Dá sa tu tvoriť aj RAL prevedenie. Môžeme. Tento lak je špeciálny v tom, že je odolný voči nejakým poškrabaniam, nárazom. To je veľkou výhodou tohto. V podstate je nanášaný z každej strany dvierok. Vy tu máte všetky dvierka vlastne lakované. Dobre hovorím? Nie, máme v ponuke rôzne materiálové prevedenia, ale kto chce niečo kvalitné a chce niečo, čo je trvácne, tak určite odporúčame lakovanú kuchyňu, ktorá proste nemá žiadne spoje, nemôže tam niečo zatiecť a ten materiál sa poškodí. To je veľkou výhodou v podstate tých lakovaných povrchov. Je to pravda, lebo ja sama mám od vás kuchyňu. Takže je výborná. Dobre, ale ja tu vidím, že tu máte ešte iné povrchy prichystané, alebo teda iné štýly povrchov. A to sú aké? No, ďalej lakované alebo tzv. Striekané povrchy nemusia byť len jednofarebné, ale pre odvážlivých klientov alebo pre tých, ktorí chcú niečo naozaj iné, môžu byť lakované povrchy s metalickým efektom, s efektom kovu. Stále sa jedná o odolné materiály, kvalitné materiály, dokonca efekty kartačovaného kovu, náhrady kovov, ako je titán, bronz, prípadne zlaté povrchy pre tých naozaj odvážnych, takže dá sa naozaj veľmi veľa v podstate z tých materiálov vyberať. Dobre, Mati, poďme si vypiť tú kávičku a pokračujeme ďalej. Tak my sme si pri tej kávičke už aj stihli potýkať a ideme na ďalšiu otázku, ktorá vás zaujíma. Takže máme tu ďalej pracovné dosky. Maťka, aké máme druhy hlavne? Asi najskôr si rozoberme. Tak v prvom rade pracovná doska na kuchynskej linke je neoddeliteľnou súčasťou. Áno. Bez nej kuchyňa nevie fungovať. A v podstate pracovné dosky môžu byť tie štandardné, tzv. Laminátové pracovné dosky, ktoré sú cenovo najdostupnejšie, sú bežne používané, sú tu dlhé roky. Vyrábajú sa v hrúbkach 2 cm alebo 4. Áno. A niektoré typy dokážu byť v podstate aj viac hrubé, závisí stále v podstate od danej ponuky. Sú tu rôzne farebné kombinácie, imitácie kameňa, jednofarebné, prípadne drevené. Ďalšou verziou pracovných dosák sú tzv. Fénixové pracovné dosky. Je to materiál, ktorý je v podstate takou náhradou toho laminátu. Bývajú vo väčšine prípadov jednofarebné. Sú to povrchy, ktoré sa dajú v podstate opravovať. Áno. Majú vrstvu nanotechnológie v prípade nejakého poškrabania alebo jemného zadretia alebo nejakých flekov. Tú pracovnú dosku v podstate mierne prebrúsite nanohúbkou,
prežehlíte vlhkou handrou a je povrch opravený. Čo je veľkou výhodou, Fenixový materiál sa používa taktiež aj na kuchynské dvierka, takže pri dizajne kuchyne, kde má byť celá kuchyňa v jednom povrchu, sa to dá pekne realizovať. A ďalšou výhodou je, že do týchto pracovných dosák je možné osádzať, dajme tomu, z toho istého materiálu aj dres, ktorý je lepený, alebo sa tam môže osádzať, dajme tomu, dres do roviny, čo u bežných pracovných dosiek laminátových možné nie je. Áno. To sú také tie základnejšie. Ďalším materiálom na pracovné dosky sú v podstate prírodné kamene, ktoré sú v podstate ťažené riadne z prírody. Áno. Musia byť ošetrované, musia byť impregnované, aby v podstate nenasiakávali, ale mnoho klientov majú radi tú prírodnosť. Áno. Tie sú krásne. Sú tam v podstate rôzne odtiene, vždy závisí, odkiaľ ten kameň je ťažený. To je v podstate, čo sa týka prírodného kameňa. Tam je viacero druhov. Môže to byť travertín, môže to byť granít, ktorý je, dajme tomu, viac odolný voči, lepší na údržbu a tak ďalej. Ďalšou variantou, výhodnejšou v údržbe sú technické kamene, ktoré v podstate majú takú vlastnosť, že nenasiakajú, nie je ich potreba impregnovať, sú odolné voči poškriabaniu, sú vyhotovené zo živíc a z kameninovej drte. Takisto aj tie technické kamene sa snažia v podstate imitovať tie prírodné kamene. Nie je to až také kreatívne, ako to dokáže príroda, ale je to veľmi dobrou variantou v rámci kuchyne. S tým, že niekomu môže, dajme tomu, prekážať to, že sú tam nejaké pojíva a adhezíva, ktoré sú do dosák v podstate vmiešavané, aby sa vytvorila nejaká tá platňa, aby v podstate tá pracovná doska mala dobrú stabilitu. Áno. Tu, ako aj u prírodného kameňa, už dres môže byť osadený z hora, do roviny, zo spodnej časti. Dajú sa tam frezovať odkapávacie drážky, osadzať zásuvky, všeličo. A teraz posledným trendom sú keramické pracovné dosky. Lebo to sa niekedy nerobilo, tie keramické. Nie, to je teraz úplne v podstate posledná varianta, ktorá prišla na trh a veľmi radi to odporúčame aj my klientom. V podstate keramika je, dá sa povedať, tak ako máte obklady v kúpeľni, proste veľkoformátové dlažby, tak bolo vymyslené, že z toho istého sa vyhotovujú pracovné dosky. Čo je možno trošku iné, v základe ich hrúbka je buď 1,2 cm alebo 2 cm. Existujú verzie matné alebo lesklé. Odolnosť, stabilita je tam veľmi vysoká. Kamenári tvrdia, že je to ešte vyššia odolnosť ako u tých technických kameňov a tým, že je tam proces vypekania používaný, nie sú tam žiadne adhezíva, sú viac hygienické, dajme tomu. Komu by záležalo na tom, čo tá doska obsahuje a tak ďalej. Takže to je alternatívou ďalšou. A v podstate tie pracovné dosky sa dajú samozrejme používať aj v podstate na zásteny alebo na dizajnové obklady ostrovov do priestoru, bočníc, dá sa z toho tvoriť úplne všetko. Super, dobre. A cenovo sú ktoré také najdostupnejšie tie kamene? Lebo vieme, že prírodný kameň je asi najdrahší. U prírodného kameňa vždy závisí podľa toho, o aký typ kameňa sa jedná. Odkiaľ je ťažený, či je to nejaký bežnejší kameň ako karársky mramor, alebo či je to nejaký exotický kameň, dajme tomu, ako sú onyxové kamene, ktoré sa dajú podsviecovať. Takže u toho prírodného veľmi závisí naozaj, odkiaľ je ťažený. Maťka, mám ďalšiu otázku, že aké úchytky teraz fičia, alebo čo je také trendové, alebo čo si ľudia dávajú, alebo aké sú nejaké typy. Lebo my, keď sme si dávali kuchyňu napríklad, tak máme ten otvárací klasický systém, ale máme to kombinované s push, hej? Takže, že by si nám ukázala, že čo si teda môžeme nadstaviť v tej kuchyne. Trendy je všetko.
Dobre. Rozdiel je možno v tom materiálovom prevedení, teraz dosť idú zlaté detaily, medené detaily, tmavé úchyty alebo vo farbe dverí. Ale v podstate rozdiely, ktoré sú, sa odzrkadľujú aj v rámci ceny. Hej. Napríklad štandardná úchytka je cenovo najdostupnejšia. Ak už riešime nejaký bezúchytový systém alebo elektrosystém Servodrive od firmy Bloom, tak v podstate už ideme trošičku do tých výšin. Takže v podstate tu máme nejakú verziu štandardnej úchytky. Tá môže byť v podstate montovaná vertikálne alebo horizontálne, s tým, že v podstate tá údržba je trošku taká, že treba čistiť tie dvierka okolo. Ďalšou výhodou sú v podstate tzv. Bezúchytové systémy, kde ono sa to tvári, že je to bezúchytový systém, ale je integrovaný v rámci korpusu. Je tam ľahká údržba, stačí pootvárať dvierka, krásne jedným ťahom to pretrieť a v podstate kuchynka je utretá. Takisto na tých dvierkach nezavádza ten úchyt v rámci tej údržby. Vždy závisí od toho klienta, že čo chce. Či tam chce trošku nejaký šperk, alebo chce ten minimalizmus. Dobre. Ďalšou výhodou je, dá sa to aj kombinovať, teda tak, ako to máme my, nejaká tá úchytka, nejaký bezúchyt, alebo potom ešte môže byť tzv. Push systém, ktorý v podstate je fajn pri tom nejakom hornom otváraní dvierok. Nezavádza tam žiadne madlo, zase je údržba ľahká. Čo by som ale povedala, neodporúčala by som to na dvierka alebo na miesta v kuchyni, kde sa často niečo robí. Lebo pri každom tom dotyku sa v podstate ten systém otvorí. Takže je to skôr taká tá varianta na dvierka, kde nechcem úchytku, alebo kde mám sedenie na ostrove a chcem to otvárať v podstate na ten púž, aby tam nič nebolo, aby som sa o to nezavadila, tak je to fajn varianta. Maťka, povedzme si nakoniec ešte pár prémiových typov. Čo odporúčaš? Takže chladnička 60 vstavená alebo 75? 75. Dobre, osvetlenie centrálne alebo ledkové? Podskrinky, ledkové a aj centrálne. Dobre, pracovná plocha, čo sa týka varnej dosky, indukcia alebo plyn? Indukcia. Indukcia, dobre. Umývačka riadu 60 alebo 45? 60. Otváravé dvierka alebo šuflíky? Šuflíky. Dobre. A mikrovlnka alebo párna rúra? Párna rúra. Super, takže toto máme asi tie najdôležitejšie otázky, čo zaujímajú vás, divákov, a teším sa na vás na budúce.